4800 metrov. To miesto by malo byť niekde tu. Áno, je to tam. Tam boli aj Francúzi. Základný tábor. Zostalo tu po nich pekné smetisko. Drep, styk. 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 Ešte 20. A potom vám zmeriam teba tlak. Drep, styk. Karol, poď sem. Mali by ste upratať okolo tábora. Pozbierajte všetko, čo zostalo po Francúzoch. A zahradte to. Na prípravu výstupov máme len 3 dni, musíme ich plne využiť. Nech chlapci zlezú ľadovce a okolité svahy. Jasné? Všetko pre kondíciu. Je plombovaný, ale bolí. Otvor ústa. Pravo dole. Otvor lepšie. Tak veľmi ho cítiš? Strašne. Dáme ho von. Mohol by som ho otvoriť, ale Boh vie, čo taký butľavý zub urobí tam hore. Chceš inekciu? Vydržím aj bez. Karol, Áno. podrž mu hlavu. No, ukáž. Otvor. Vydrž. No. A je to. Tu máš. Schovaj si ho do peňaženky. Ten zub by si mal zavesiť na šnúročku ako amulet. Ako pamiatku z Himaláji. Ale Angtempa by ho mal predtým 3 razy popľuť. Pre šťastie. Ja sa nemusím báť. Nie je jasné, že so mnou Barasám neráta do vrcholového družstva. Čo robí ten čarodejník? Veští. Niekto vyniesie nahoru svoj hrob. Čo je sprostý? Hrob sa predsa nedá vyniesť na chrbte. Do družstva sme sa usilovali vybrať najlepších. Ale zo skúseností viem, čo 8 týždňov v takej stene môže urobiť aj s najtvrdšími chlapmi. Snažte sa byť tolerantní, aj keď si začnete ísť na nervy. Zatnite zuby a zaskočte jeden za druhého. Nie, ale mám návrh, chlapci. Ďakujem. Nech každý povie, čo si teraz myslí. Možno z toho vydáme almanach. Tak, doktor, začni. No, to je ako hra. Rob prácu nie pre konečný výsledok, ale pre prácu samotnú. Podľa tohoto buddhistické učenia nestane sa celkom nič, keď sa my na tú horu jednoducho nedostaneme.
Ale doktor, to je teda hlúposti, prosím No ťa. chceli ste vedieť, čo som mal práve na mysli. A čo ty, Karol? Urobíme, čo budeme môcť, Ivan. Barasáb. Tam hore, Karol, bude treba urobiť ešte viac. Známy horolezec Tere nazval svoju knihu pamäti Dobývanie zbytočného. Ja myslím, že sa nemusíme preto ospravedlňovať ani my. Ja si myslím celkom obyčajnú vec. Aby ste, keď to bude treba, nezabudli, že som vo výbornej kondícii. No to je dobré. Pri budovaní výškových táborov si môžeš nakladať na hrob raz tak veľké náklady. No, Štefan. Čo? Mám niečo povedať? Nie, nemusíš. Tak nepovieme. Ďalší. Jožo. Ja? Hej. No. Viete čo? Zlezme tú Pondiatú horu a čo najskôr zmiznime odtiaľto. A nakoniec Jano prišlo na teba. Krajajte mi, mamko, drobný šalát. Lebo ja nemôžem v noci spávať, len malú chvíľočku na svetaní. Keď mi zanechá milovaní. Stačí, keď vyjdete pod ten zlom. Tam by ste mali nájsť miesto pre prvý tábor. Prenocujte tam a zajtra pokúste sa dostať až pod pilier. Potom sa vráte. Držte sa. Dvojku postaví druhé družstvo, ktoré vyštartuje o 2 dní po vás. Jasnačka, Barasáb. Šťastlivú cestu. Zlomte vec, chlapci. Dovi. Ty si doniesol aj jelení loj, Karol? Aha. A čo máš proti loju? Nič, lenže mu veríš. Už roky neviem, čo sú to plusgiere. A boli túry, keď som sa nevyzul 8 dní. Už sa veru nepamätám, kedy som použil loj naposledy. Priznaj sa, že sa už nepamätáš, kedy si naposledy liezol na nejaký vyšší kopec, čo? Čo sa dá robiť? Si posledný z lojovej generácie. Neboli sme najhorší. Títo chlapci si radšej budú preliepať krvavé plusgiere flajstrom. Ale nedotknú sa kúska jelenieho loja. No, taký je ich štýl. Veria na flajstre a pilulky. Už pri vyrážkach sa nimi napchávajú. My sme o nich ani nevedeli. Ale ani sme neliezli na také veci ako oni. S ktorýmkoľvek si to ešte rozdám. A bez piluliek. Aj na vrchol?
A ty si myslíš, že na vrchol som už starý? Chcel som to počuť od teba. Čo? Čo si chcel počuť? Že tam chceš ísť. Od začiatku som presvedčený, že budeš v poriadku, keď príde čas postaviť vrcholové družstvo. Až potom sa ti poďakujem. Nemusíš. Ja už teraz viem o niekom, kto sa pozrie z tej hory našimi očami. To na to nejak zobralo. Netreba sa blázniť. Ešte nie sme aklimatizovaní. Už v jednotke ho bolela hlava. Povedal to doktorovi? Nechcem sa ulievať. Aby ste si nemysleli. Neboj sa nič. Zídeš dolu a zajtra bude zase všetko v poriadku. Tu máš. Napí sa čaju. Nie si prvý, čo v tejto výške zvedol. Keď sem prídeš o 3 dni, budeš ako rybička. Karol, ideš s ním? Pôjdem ja. Stačí, keď s ním zídeš do jednotky. My tu postavíme stany pre dvojku a vyspíme sa. Výborne, chlapci. Ako je tam hore? Na hovno. Počuješ ten vietor? Nemôžeme sa udržať na nohách. Jeden stan nám sfúklo. Kašlite naň. Postaví sa druhý. Nezabúdajte, že makalu máte pod nohami. A čo to ono? Drží sa. Stačí, keď zíde do základného tábora. Po 3 dňoch. So mnou je to bledé. Čo je? Už druhý deň kašlem ako tuberák. Celú noc som nespal. Tak zostup. V trojke je Dušan so Štefanom. Pôjdu hore a pokúsia sa postaviť Peťku. Ako s kyslíkom. Použili ste ho? Nebolo treba. Len keď som sa išiel zadusiť, logol som si pár dúškov. Dobre. Drž
Držte sa! Končím. Tu je trojka, volám základný tábor, prepínam. Tu je trojka, volám základný tábor, prepínam. Počujem, rozprávaj. Barasáb, nemôžem ísť ďalej. Ledva som sa vyšplal sem. Som v perovke a v spacáku a celého ma trasie. Dal som si aspirík na živočíšne uhlie, ale všetko je zo mňa von. Zostupím, nemôžem ísť ďalej. Čo je nového? Dolu, Barasáb. Svorci vyštartovali postaviť 5. tábor. Počúvaj, Nima. Prečo ty vlastne robíš tento job? Nima má žena. 4 deti. Deti nemá čo jesť. Ham. Nima málo money. A prečo sa ideš daleko vystupovať na veľké spiace hory? A prečo nechať doma žena, deti? Vieš, Nima, my ti lozíme na tie hory preto, lebo ty máš money. Preto vystúpiš na tie hory. Aj v horách nájdeš much money. S čím sa to hráš, Milan? S prírodou. Ešte prvý deň, čo sme prišli, som zasial pažitku. A 2 týždne trvalo, kým zišla. Teda tá výška. Ako to, že ti nevymrzne? Prikrývam ju na noc filcom. Veď si bol 5-krát hore. Mig má kuchár. Dal som mu 20 rupí. Nevedel som, že si taký praktický človek. Otec mi raz povedal, neviem, aký si horolezec, ale záhradník by si bol, tuším, dobrý. Milan, priprav sa. Pôjdeš hore. V poriadku. A nezabudni si pribaliť vrcholové vlajky a fotoaparát. 7 týždňov sa na to pripravujeme. No čo je? Ideš na vrchol. A prečo ja? Vary sa bojíš? To nie. Ale viem, že sú tu lepší. Musím priznať, nikdy som nemyslel, že ja budem patriť k tým. Karol hovoril, že si v teréne výborný. A doktor tvrdí, že si sa 100% zaklimatizoval. Po 4. tábor to ide vždy výborne. Aj do 5.
Ale na 8 000 som sa ešte nedostal. Dostal si sa pod 8 je len o málo vyššie. Neboj sa, kyslík ti pomôže. Nikoho lepšieho už nemám. Tak kto pôjde so mnou? Karol? Kto iný? Je to ťahuň. A ďalší? Hore je hotový lazaret. Jano chytila si zápal plúc. Dušan má čosi so žalúdkom, zostupuje. Možno Jožo. Ako podpora. S jedným šerpom. Tak ako má Rod? Cestou som si musel 3-krát sťahovať gate. Ale horúčku už nemám. Teda lozenie je z 1/10 nádhera, ale z 9/10 peklo. Daj sa rýchlo do poriadku. Potrebujem spoľahlivú podporu pre vrcholové družstvo. Rátam s tebou. Ty najlepšie vieš, ako som sa drel Barasáp. Ako som trénoval. A na čo to bolo? Aby som niekomu varil bujón a masíroval omrznuté nohy? Ako niekomu? Zišiel si predsa dolu s hnačkou, nie? Pekne sa vyfarbuješ. Nemôžem ťa tam pustiť. Potrebujem niekoho aj na podporu vrcholového družstva. Prečo práve mňa? A kto mi zaručí, že sa hneď prvý útok podarí? Ja musím mať v zálohe chlapa, na ktorého sa môžem spoľahnúť. Ďakujem za dôveru. Ale prečo ňou nepocíš Karola? Karol ide na vrchol. Veď je to jasné, nie? Jeden z najlepších a nemá na svojom konte 8 000. Ja už jednu mám a tam mi musí stačiť. Pána Boha, keď takto rozmýšľate, tak ja už naozaj neviem. Čo mi zavidíte tých pár článkov v novinách? Dušan, s tebou sa nedá hovoriť. No krucinál, povedzte mu niečo. Dušan. Ja... Ty čuž. Proti tebe nemám nič. Najradšej by som bol, keby sme mohli ísť hore spolu. Neboj sa. Zaistím vás dokonale. Navarím hektoliter bujónu. Ja sa na to všetko vykašlem. Len pokoj, Barasa, pokoj. Na každej expedícii prasknú niekomu nervy. Ty si tu na to, aby si rozhodoval. To je tvoje výhradné právo. Tu základný tábor, počúvam. Tu Peťka. Čo je, stalo sa niečo? Nie, nič. Chlapci priniesli zásoby pre útok a zostúpia do trojky. To je všetko. Dobre. Ahoj, dobrú noc. Ako si sa by to nepáči. Aj v Lani na Kaukaze sa to takto začínalo. Všetky prsty sú zo začiatku biele a očernejú až potom. Ešte šťastie, že som si včera spomenul na tie pilulky. Už sa to začalo. Natri si ich niečím. Mastičky nepomôžu. Teraz by som mal byť dolu, v teple. Tu je skoro 30 pod nulou. Tu tábor 5. Prepínam. Chlapci, ste pohromade? Celí? Všetko je OK, šéfe. A Štefan? Cíti sa ako v bavlnke. Myslím, že dolu sa mu ani nebude chcieť ísť. To som chcel počuť. Chlapci, zostanete tam, kým nepríde Karol, Milan a Dušan so šerpom. Ešte dnes vyrazia. Pozajtra ich tam máte. Rozumiem. Máme matadorom prešľapovať cestu na hrebeň. Tak sa držte. Končím.
Na tento okamih sme čakali 7 týždňov. Barasab vymenoval vrcholové družstvo. Pošlite toho krásavca. Musí si najprv získať náklonnosť duchov. Myslím, že nemôže zabudnúť na ten Milanov deravý zub. Mňa to upokojuje. Držia s nami, želajú si, aby sme mali úspech. O 5 dní budú na vrchole. Rátam tak o 6. Ak do toho nič nepríde. Predpoveď je dobrá. Na 3 dní. Ale nemyslím len na počasie. Zasa ťa to chytá? To už je dobre. Mal si ma počuť hore? Už aj chod do spacáku. Vezmi si aspirín. Dva dní vás už vyčkávam. Išli ma zožrať mrle. Navaril som 2 kotlíky čaju. Dones. Keby mi niekto z vás pomohol. Opuchol som. Skoro nevidím. No, s Bohom. Nasad si okuliare. Leziem roky, ale také niečo som ešte nevidel. No, to nevyzerá dobre. Snežná slepota ako z veľkej knihy. Čo si robil? Díval som sa na hory. Bez okuliarov, to je rozum. A kedy? Včera. Ty si ako malý chlapec. Tono! Takto s nami nemôžeš ísť. Ak sa to zhorší, oslepneš na pár dní. To mám na vás čakať. No a čo si myslel? Mal by si ísť dolu. Ale nemôžem s tebou poslať ani nohu. Rátal som s tým, že nám hore pomôžeš s vakmi. Barasab sa ti poďakuje. Karol! Vezmi si túto skobu. Pred 8 rokmi som ju vyťahol na galérii. Odvtedy ju mám stále so sebou. Nosila mi šťastie. Myslíš, že ho budem potrebovať práve ja? Ty ideš až na vrchol. Nechaj ju tam.
Útočné družstvo práve dorazilo do 5. tábora. Zajtra alebo pozajtra postavia 6 a potom už len na vrchol. Ako sa cítia? Nežalovali sa. Kde je Milan? Zaostával. Dnes mu to nešlápalo, chcel si trochu oddychnúť. Sme tu 3/4 hodiny. Musíš strašiť aj v noci. Prepáč. Potrebujem sa trochu upokojiť. Dušan. Čo je? Nechcel by si ísť zajtra namiesto mňa? Ale neblázni. Ja viem, že by si išiel rád. Sám by som to povedal Kaščákovi. Ale spí už do Márie. Dušan, No, chcel by som ti niečo navrhnúť. čo? Choď na vrchol miesto mňa. Ty si sa zbláznil? Všetky prsty na pravej nohe mám necitlivé. S takými omrzlinami nemôžem ísť hore. Kaščáka porazí. Vôbec o tom nemusí vedieť. Dozvie sa, až keď sa vrátite. Ja radšej s ostatnými zostúpim do 4. Vidíš tam niečo? Nie. Hlási sa meteorológia z Katmandu. Počasie na vrchole je vraj ideálne. Ak sa nič nestalo, okolo 14. hodiny by mali dosiahnuť predvrchol. Čo tým chlapcom jedine závidím, je pohľad, ktorý mne nebude už nikdy dopriatý. Ten pohľad. Práve som dostal spojenie s trojkou. Štefan hlásil, že videl všetkých 3 na hrebení. Takže urobíme slávnostnú fazónu Barasáp. Máš tie nožnice dobre nabrúsené? Jo. No. Vieš, že neznášam, keď ma niekto ťaha za vlasy. Počúvaj, doktor. Nevypínaj vysielačku, ak by nás náhodou volali. Cez binokulár asi nič neuvidíme. Tak som si zvykol na tú kozu, že mi jej bude aj ľúto, keď ju
zarežú na slavnostný guláš. Radšej budem jesť konzervu. Krucinál. To je koniec. Mali sme sa naviazať. V takomto teréne? Nebol by zletel. Mal brzdiť. Ideme dole. Dušan. Sme pred vrcholom. Ak zídeme, viac sa už nevrátime. Sám sa odtiaľ nedostane. Počkaj. Idem hore. Ako chceš. Ale sám. Katmandu! Katmandu, počujete ma? Katmandu, počujete? Prosím si malú informáciu. Katmandu! Základný tábor! Základný tábor! Volá Karol! Áno, tu základný tábor. Barasáp? Nie, doktor Domančík. Zavolaj Kaščáka. Barasáp! Barasáp! Volá Karol! Ahoj, Karol! Gratulujem! Kto vystúpil ako prvý? Barasáp. Hore sa stal malér. Čože? Milan vypadol. Ako mohol vypadnúť? Tak vypadol. Má rozbitú hlavu a niečo s nohami. Rozprával by som ťa ako žabu, Karol. Ako sa to stalo? Šiel za mnou a za Dušanom. Za Dušanom? A čo tam robil Dušan? Veď mal zostúpiť do štvorky, nie? No tak čo je? Všetko sa to ako si skomplikovalo. Barasáp. Karol, povedz mi, čo tam robil Dušan? Vymenil sa s Jožom. To nie je možné. Vystúpiť mal Jožo, nie? Má úplne chytené nohy. Nebol by vyšiel. Zajtra zostúpite všetci dolu. Bude to ťažké. Čo máme robiť s Milanom? Dovoľ. Tu Domančík. Čo máme robiť s Milanom? Doktor. Má fraktúru. Neviem. Nemôže hýbať s nohami. Z úst krváca? Nie, nekrváca. Spýtaj sa ho, čo ho bolí. Alebo lepšie, keď dáš vysielačku jemu. Počuješ ma, Milan? Počujem, doktor. Aj si urobil pár kotrmelcov. Žiaľ Bohu. Krúti sa ti hlava? Nie. Rukami môžeš hýbať? Môžem. To je dobré. A nohy?
dvíhať? Hneď to skúsim. Tak čo je? Nie. Nemôžem. Karol! Hej, Karol! Počúvam, doktor. Počúvam. Skús, či nie je pomočený. Ako? Ako skúsiť? No ako, rukou. Vraj je. A poriadne. Dajte mu tam utera, košedu, alebo ja neviem čo, len aby nebol mokrý. A nenechávajte ho vonku. Už ho ťahajú do stanu. Ak bude mať bolesti, dávajte mu Eunalgid. Doktor, neviem ako. Stále zvracia. Skúste to o chvíľu. Aspoň Štefan nech ich hneď zlezie do nižšieho tábora, do ktorého bude vládať. Štefan nech i hneď ide dolu. Končím. Je to vážne? Vyzerá to na fraktúru chrbtice. A to ti stačili len tie informácie cez vysielačku? Na 90%. To je potom koniec, doktor. Čo je tu také ticho? Vietor utíchol. A kde je Dušan? Vonku. Robí sedačku. Karol, myslíš, že ma naozaj znesiete? Samozrejme, že ťa znesieme. Nazdávaš sa, že by ho nemohli zniesť ležiačky? Nie, to je nemožné. Absolútne nemožné. Ležiačky ho neznesú, aj keby im pomáhali všetci anjeli strážni. Hlavne, aby sa o to pokúsili. Uviaznú na noc v stene. A v tej výške to je koniec pre všetkých troch. Zamrznú.
Karol, človeče, už sa ťa nemôžem dočkať. Ste vo štvorke? Nie. Akože nie? O pár metroch. Sme to museli vzdať. Chlapi... Viac sme urobiť nemohli. Nemohli. Najprv zbavrete výstup a teraz mi chcete navaliť na krk tragédiu. Robte, čo viete, ale z tejto šľavastiky sa musíte dostať sami. Máte tam predsa 5 šliaž kyslíka. Znižte si výšku. Kyslík. Šetríme pre Milana. Prepáč, Karol. To som si neuvedomil. Od tejto chvíle sa začíname ťahať so smrťou za prsty. Potrebujeme pomoc. Ja tu nemám ani nohy. Vyžeň šerpov. Boja sa. Zvýšim bakšiš. Dostali strach, boja sa pomsty horských duchov. Že? Jediný, kto bude môcť ísť. Najskôr za 2 dní. Ak ho dá doktor do poriadku, je Jano a Štefan. Čo keby si sa spojil z Katmandu a požiadal o helikoptéru? To som už urobil, kamarát. No a? Je pri nejakých Japoncoch. Pošlú ju len, čo sa vráti. Vydržte. Končím. Počul si? Predsa sa z tej šľamastiky dostaneme. Helikoptérov. Z dola nevolali? Doktor volal. No a? No, ako obyčajne. Utierať, masírovať, tabletky. Prosím ťa, nechlíp. A čo Barasa? Pravím ti, nechlíp! Čo ty, haraši? Mal by si vziať adenozín. Myslíš? Myslím, že by ti to urobilo dobre. Jasné. Vrtal by som sa v nose a bolo by mi všetko jedno. Čo tým chceš povedať? Aby si konečne prestal chlípať! Si spokojný? Prepáč. Vieš čo, môžeš... Hovorím ti, prepáč! Aj mne to už začína jesť na nervy. No. Idem za ním. No. Ako sa cítiš? Chceš ma poľutovať? Čo by som ťa ľutoval? Len sa pýtam.
Výborne. Po tom, čo ste zahrali to divadielko, tak sa mám výborne. Nerozumiem. Nerob sa sprostý. Chceš mi nahovoriť, že ste ma chceli tou stenou naozaj zniesť? Chceli. Svráby. A ja som vám naletel ako soplavý chlapec. Čo to blaboceš? Svráby. Svráby jedny. Milan. Svráby. Milan. Neblázni. Neblázni. Milan. Počkaj. Dýchaj. Nie sú tam už pridlho, doktor? Pridlho. Ako sa to vezme? Zrekreovať sa nezrekreujú, ale vydržať ešte vydržia. Vydržia. Dobre vieš, doktor, že v takej výške zmekne aj ten najtrénovanejší chlap. Samozrejme, že viem. Tak teda? Na kongrese v Ženeve dokazovali na Američanoch z Monasolu, čo sa po 6 dňoch vrátili zo zóny smrti, že takýto pobyt ešte nemusí mať pre organizmus patologické následky. 6 dní. Lenže Boh vie, koľko tam budú musieť zostať títo. To je v tvojich rukách. Nakoniec musíš rozhodnúť. Nechať ich tam, povedzme, do krajnosti, alebo ich hneď stiahnuť a nechať tam Milana samého. Tak, ako to staviaš, doktor, je to neriešiteľná dilema. Mnoho mužov riskvalo rovnako a pre menšie ciele. Tí chlapci tam hore nemôžu robiť viac. Doktor, chod so svojimi filozofickými úvahami do psej matere. Hej, doktor! Doktor! Volá Karol! S Milanom je zle. Má zimnicu, celého otrasie. Spýtaj sa, o čo máme vlastne robiť. Zabaľte ho do všetkého, čo tam máte. Doktor! Na takú radu sa ti ja vyserie. Daj sem. Do 3 dní príde k vám Jano so Štefanom s liekmi a kyslíkom. Vymení vás, ale dovtedy musíte vydržať. Daj to sem. Ste prví ľudia, čo dokázali prežiť 7 dní v takej výške. Prví ľudia. Doteraz nebol ešte nikto tak dlho v zóne smrti ako vy. Nikto na svete. Ak vydržíte ešte deň, 2, je to fantastický svetový rekord. Ty sviňa! Nám tu pred očami zomiera kamarát a ty tu trepeš o svetovom rekorde! My ti len kašleme, rozumieš? Kašleme! Ak to ešte raz povieš, tak sa skotu nám dole a rozmátim ti hubu! Musí predsa existovať nejaký spôsob, ako ho dostať dolu. S poranenou chrbticou? To nie je v našich silách. Najradšej by som bol na jeho mieste. Urobili sme všetko? Čo? Naozaj sme všetko urobili? A čo keby som tam išiel ja? S Janom a so Štefanom. Ty? Bez aklimatizácie tam skrepiruješ.
Ako je vonku? Svieti slnko. Aj vietor ustal. Ja už by som chcel byť doma. Aj ty, Karol? Vieš, čo by som chcel robiť? Nie. Chytať pstruhy. Pstruhy. To ti je fantastický pocit. Stojíš skrčený vo vode. Na hlavu ti praží slnko. Ruku máš po plece ponorenú do mrazivej vody. Ohmatávaš jednu skalu, potom druhú. A keď sa dostaneš po tretiu, odrazu ťa to napne ako strunu. Musíš prestať dýchať. A v tom okamihu existuje len to iskrivo studené. Karol, chcel by som von. Čože? Daj ma prosím ťa von. Dobre. Prečo nie? Dušan! Dušan! Počkaj. Dám ti okuliare. Natriem ťa. Uvarím ti čaj. Nie, ďakujem. Tak ti otvorím konzervu. Čerešňový kompót. Chceš? Karol, nemáš ešte čokoládu? Čo čakáš? Nepočul si? Pán dostal chuť na čokoládu. Ale opatrne. Je zmrznutá na kosť. Aby si nevylámal zuby. Chápeš? Zúbky. Lebo to je teraz najdôležitejšie. Nevylámať si zuby. Len pokojne. Jedz, Milan, pokojne. No, tak jedz. Lepšie by bolo, keby som na to nemyslel, čo? Na čo? Odtiaľto sa predsa nemôžem nikdy dostať. Čo trepeš? Prosím ťa. Zajtra, napozajtre priletí helikoptéra. Ozaj, Dušan, veď my sme zabudli na pristávaciu plochu.
Na čo sme zabudli? Na pristávaciu plochu. Niekde predsa tá helikoptéra musí pristať. Ne? Áno. A tu máš pristávaciu plochu. Ty si sa zbláznil. Tak nestoj. Až ten sneh. Nie som blázon. Tak hač ten sneh. Nevládzem. Tak sa aspoň tvár. Ani ma nehne. Hovorím ti naposledy. Háč ten sneh a nerev. Počuje ťa. Prečo robíš z neho idiota? Prečo si myslíš, že nevie, ako na to naozaj je? Smel je z posledného a my sme na dne. Ak sa nepožerieme, o 2, o 3 dní príde monzúna. Sneh nás zasype až po uši. Ešte aspoň 3 dní nepríde. To je lepší doktorov svetový rekord, čo? Aký si smiešný. Bože môj, aký to má všetko zmysel. Čo všetko? Toto prekliaté Makalu. Toto nezmyselné samaritánstvo. Aký to má všetko zmysel? To sa pýtaš ty? Ja ti na tvoje hrdinstvo kašlem, rozumieš? Kašlem! Idem dolu. Počkaj. Dušan! Neblázni! Takto sa má skončiť naše priateľstvo! Zabudol si, čo sme spolu prežili? Zabij ma. Ale idem dolu. Idem dolu a nemám pritom nejaké výčitky svedomia. Nemusíš ich mať. Svoje si urobil. Milan, ja idem dolu. Nemôžem tu ostať, zošalel by som. Ja viem. Ak môžeš, nehnevaj sa na mňa. Môžeš byť pokojný. Tak ahoj. No čo stojíš? Choď aj ty. No choď. Choď za ním. Čo je? Potratil si rozum? Sráč. Obaja ste sráč. Ty si myslíš, že ja tú pristávaciu plochu nezvládnem aj sám? Uvidíš. Uvidíš, že ju zvládnem. Karol. Nechoď nikam. A čo keď tá helikoptéra priletí ešte dnes? Nepriletí. Môže priletieť. Nepriletí. Ani dnes. Nikdy. To všetko je blúf. Čo to trepeš, aké somariny? Zabudol si, že študujem na technike. A čo keď študuješ? Takú helikoptéru, čo by sa dostala do tejto výšky, ešte nevymysleli. A tak ľahko nevymyslia. Takže ty si to
Vedel. Tú ruku som mu mal podať, čo? Kto vie, čo by som na jeho mieste urobil ja. Možno by som odišiel už dávno. A v noci, potichu, kým by spal. Ako krysa. A on to urobil priamo. Ako chlap. A čo teraz? Čo teraz urobíš, hrdina? Budeš predsa hrdina, nie? Prestaň. Dušan, budeš špina, sráč, svrab. Ale o tebe sa bude písať. Budú ťa okiadzať. To si predsa chcel. Čuž. Vždy si to chcel. Čuž, lebo ti rozbijem hubu. A rozbij. Čuž. Karol, ja chcem žiť. Milan. Počúvaj, Karol. Nesmieš tam zostať. Rozumieš? Nesmieš, lebo sa nevrátiš. Karol, nevrátiš sa. Karol, urobili ste všetko, čo bolo v ľudských silách. Prosím ťa, zostúp. Počuješ ma? Zostúp, Karol. A nemohol by som... Čo či by si nemohol? Je tam doktor. Je. Daj mi ho, prosím ťa. Doktor. Doktor, chcel by som vedieť, čo mám robiť. Už sa na to nemôžem ani dívať. Netreba nič, Karol. Čo skoro existuje. Veď si po Janovi poslal lieky. To je iná vec. A kedy? Kedy sa to stane? To neviem. Možno o hodinu, opäť, o 2 dní. A čo dovtedy? Nič. Doktor, a čo keby... Čo keby som mu pichol morfium? Ty si zošalel. Nie, s tým nemôžem súhlasiť, Karol. Celý život by ťa to prenasledovalo. Bude ma to prenasledovať, ak mu tú injekciu nedám. Karol, nie. Prosím ťa, nie. Milan, ty si to počul. Počul. Karol, nerob to. Prosím ťa. Ja to chcem dokončiť sám. Milan, ja som to tak nemyslel. Choď dole, rýchlo. Nie, to nemôžem. Nesmieš tu zostať, Karol. Tvoje miesto je dolu. Medzi živými. Aj ty si živý. Nie. Som mŕtvý. Živý! Mŕtvý. A tento stan je môj hrob, ktorý som si sám vyniesol. Čo to trepeš?
Počkaj, Milan. Počkaj. Uvarím ti čaj. Karol, choď dolu, kým máš aspoň trochu síl. Vieš, čo je mi ľúto? Že sme nevystúpili hore už kvôli tebe. Dušanovi, Barasábovi. Milan. Ale veď vy sa sem vrátite. O rok. Možno o 2. Ja už tu budem ako doma. Všade vás povodím. Aj na vrchol vás zavediem. Karol. Po tej najbezpečnejšej ceste. A predstav si, tá rana v ďasne, čo ma tak bolela, sa už celkom zahojila. No nie je to smiešné.